Takže ako iste všetci viete, klub prešiel, respektíve prechádza kompletnou reorganizáciou. Po vstupe do klubu sme vymenili vedenie, ktoré už nám nevyhovovalo našim požiadavkám. A oslovili sme pána trénera a naše ambície momentálne sú vybudovať kvalitný klub, ktorý by mohol konečne do Nitry priniesť medailu. Ja som od malička bol vychovaný a učený o tom, že ideme hrať stále o majstra. Čiže moje ciele sa nemenia. Ja spravím preto všetko, aby minimálne medaila bola. Ťažko hovoriť teraz o nejakých cieľoch, ktoré budú v marci, v apríli, lebo fakt môže sa zmeniť veľa vecí. Už som zažil sezónu, kedy sme začali výborne a nakoniec sme ju nevyhrali. Zažil som sezónu, kedy sme hrali úplne zle a zo 4. miesta pred play-off sme dokázali získať titul, čiže ťažko sa to teraz hodnotí, ale ja osobne, a myslím si, že aj väčšina z družstva chce tú medailu. Môže to byť volejbalový boom, keď sa urobí nejaký výsledok. Myslím si, že ten projekt je veľmi reálny, nie čo sa týka financií, ale čo sa týka tzv. Human source a ten tu na Slovensku nechýba. Myslím si, že tu v Nitre, čo sa týka týchto detí, je to fakt úplne ideálne miesto. Nie je to ďaleko od Bratislavy, máme tu dve vysoké školy, takže pritiahnuť mládež do klubu by nemal byť až taký problém, ale vzhľadom na to, že tu sú športy ako hokej, basketbal, futbal, na to, aby sme tých ľudí prilákali oveľa viacej, potrebujeme urobiť výsledok a to by sme chceli hneď v prvom roku. Myslím si, že tie zápasy boli dobré. Košice sú nabité, lebo to je v podstate pomaly celý MS, moji bývalí spoluhráči, čiže oni majú svoju kvalitu. Prešov, bývalý majster, tiež tam majú zvučné mená, čiže myslím si, že tie zápasy boli veľmi dobré, kvalitne. Kvalitné boli, diváci mali si na čo prísť, myslím, že aj tréneri, hráči, každý po tomto zápase si povedal, že áno, takéto zápasy sú kvalitné a sú dobré. Ten systém dostávame do krvi, reprezentanti o tom systéme vedia, s nimi to je oveľa jednoduchšie, ale samozrejme tá zohratosť tam nie je, máme svoje interné problémy zdravotné, to keď výly minujeme, tak si myslím, že toto bude fungovať úplne super a ten cieľ hlavný, čo je do 4. miesta, by mal byť fakt reálny a mal by sa naplniť. Samozrejme, že my reálne ten štandard hry budeme stabilizovať za 2-3 mesiace, takže uvidíme, ako to bude vyzerať a ak budeme všetci zdraví, tak a možno s novými posilami to bude úplne inak vyzerať. Určite by sme chceli hrať každý jeden zápas tu. To je aj, myslím, že cieľom klubu, aby proste fakt čo najviac zápasov sa dohralo tu, lebo na SPU je nižšia hala, tam sa hraje trošku ťažšie, je to taká špecifická aj s tým stropom, ale zvykáme si tu, chceme tu hrať, uvidíme, že ako sa to bude do budúcna vyvíjať. Našim cieľom alebo našou víziou, môjim tajným snom je, že budeme tu hrať na Klokočine a príde tu plná hala. Ľudia sa už pýtajú, keď ideme po meste, tak sa pýtajú, že kedy už budeme hrať tam, lebo je to dôstojný stánok. Podľa môjho názoru je to jedna z najkrajších hal, čo sa týka volejbalu na Slovensku. Je to podobná Skrebelchatov, kde je okolo 2,5 tisíca ľudí. Skrebelchatov tam hrávala Champions League a táto nejaká ambícia o najvyššie priečky by bola aj tu. Je škoda, že sa nevyužíva pre taký šport ako volejbal, lebo ten kruh vnútri ponúka vlastne každému divákovi úplne krásny zážitok. A keď, podľa môjho názoru, keď budeme hrať fakt o tie najvyššie priečky a bude tu play-off, tak tu bude aj kopu ľudí. Hľadali sme nejakého partnera, ktorý by nám pomohol naplniť naše plány a spomedzi oslovených sa nám najviac pozdávala ponuka práve firmy Bystrina, ktorá aj svojim produktom, ktorý nám ponúka, je blízka športu a zatiaľ dúfam, že tá ambícia bude trvať a tá spolupráca čo najdlhšie. V prvom rade chcem podotknúť, že mám veľmi úzky vzťah k tomuto športu. Veľmi intenzívne som sa mu venoval aj počas štúdia na vysokej škole, kde mám základy herné aj trénerské. A je to moja asi taká srdcovka, ten volejbal. No a čo sa týka obchodnej stránky,
tak dúfam, že vlastne spojenie Bystrina a tento volejbalový klub nám prinesie ciele, ktoré sme si stanovili. Je dobrá tá voda. Odgrigáva sa po nej výborne.